aby si vaši rodičia mohli v kľude vypočuť jednu z lukostreleckých rozprávok z tejto knižky. Je ich tam dokopy 10. Keď budete zvedaví, môžete si pre ňu prísť na tréning Ivanskej lukostreleckej družiny alebo si ju objednať v e-shope lukašíp.sk. Tak dobrú noc, milé deti, a vám, rodičia, dobrý večer. Rozprávka o Maťovi a koňovi. Nejeden lukostrelec začal s lukostreľbou až v dospelom veku. Stáva sa to najmä chlapom. Uvidia luk a zrazu, ako by im v hlave preplo do detstva. Stalo sa to aj Maťovi. Zobrala raz svoje 3 deti do lukostreleckého klubu vyskúšať si lukostreľbu. Páčilo sa im to, ale po pár tréningoch ich to prestalo baviť. Lenže Maťa to neprešlo, práve naopak. Zbieral po internete informácie, čítal knihy, pozeral filmy a v noci sa mu začalo snívať, že sa na koni preháňa po pustách Karpatskej kotliny a šípy vystrelené z jeho luku prenasledujú vlky, aj zúrivé divé býky a zostreľujú z oblohy krvilačné orly. Strhával sa zo sna a kričal: En iás vaďok! Keď s ním jeho žena Jarka zatriesla, zobudil sa a o ničom nevedel. Kričal si po maďarsky, mračila sa na neho prebudená a náležite naštvaná Jarka. Ja? To je nezmysel, ja neviem po maďarsky ani slovo, vrtel hlavou Maťo. Pozri sa, tu je to v Google prekladači. Jačal si, že si lukostrelec. Vylúčené. Neviem, ako sa to povie po maďarsky a okrem toho nie som lukostrelec, ale ajtík, protestoval Maťo. A minulú noc si mával rukami a kričal Előre iások. Začala Jarka už dvíhať hlas. A to je čo? Vyvaloval na ňu oči Maťo. Znamená to lukostrelci vpred. A nerob sa, že nevieš. Vrčala na neho zblízka Jarka. S rukami v bok. Jej to mimoriadne pristalo. Ale Jarinka, nie je to tak, ako si myslíš. Dorazil to celé Maťo a než sa nazdal, už bol presťahovaný v obývačke na gauči. Ráno si to všetko v kľude vysvetlili. Maťo sa priznal, že ho strašne láka lukostreľba. Pozerá tajne lukostrelecké filmy a túži strieľať tak, ako stredovekí maďarskí bojovníci. Jarka uznala, že to je lepšie, než keby chodil po krčmách. Potom sa tajne dohodla s deťmi a najbližšiu sobotu zobrali ocka na výlet do lukostreleckého obchodu. Maťo dostal plno pusiniek a k tomu krásny jazdecký luk, chrániče a lukostrelecký prsteň na palec. Na šípy si musel počkať, pretože pri jeho výške a najmä dĺžke rúk mu museli vyrubiť dlhšie šípy na mieru. Potom začal Maťo trénovať a čoskoro sa mu začalo celkom dariť. Strieľal na súťažiach v 3D lukostreľbe aj na tradičných turnajoch na hradoch. Sem tam lámal šípy, naučil sa vyrábať si svoje a lukostreľba sa pre neho stala bežným športom. Prihlásil sa do lukostreleckého klubu a chodil si zastrieľať tak, ako si niekto iný chodí zabehať či zacvičiť do posilovne. Popri tom usilovne pracoval, pomáhal deťom s úlohami, hral sa s nimi, vodil ich na krúžky a bol pozorný k Jarke. Nikto z jeho blízkych si nevšimol, že Maťo si občas vzdychne a zahľadí sa kamsi do diaľky. Nikto totižto nevedel o jeho tajnej a nenaplnenej túžbe, založenej na dávnom poznaní, že svet vyzerá najkrajšie z chrbta koňa a s lukom v ruke. Lenže kde vo veľkom meste zohnať koňa, však áno. A kde sa s ním preháňať a strieľať z luku, aby človek nevzbudzoval nežiaducu pozornosť. Raz si Maťo požičal od šéfa klubu kľúče od stranice, aby mohol ísť trénovať v sobotu po obede. Deti boli u babky a Jarka mala nejakú prácu, pri ktorej potrebovala doma kľud. Maťo dorazil na strelnicu, vytiahol si stojan so slamenou trčovnicou, ponaťahoval si všetky lukostrelecké svaly a začal strieľať. Tešil sa, že sa mu darí držať 3 šípy medzi prstami pravej ruky a postupne ich pomerne rýchlo za sebou nahádzovať na palec ľavej ruky
a vystrieľať ich do stredu terča. Ešte tak môcť skúsiť pri jazde na koni. Vzdychol si, keď tu zrazu začul zaerdžanie. Otočil sa a zbadal kúsok od brány strelnice stáť krásneho, tmavého, osedlaného koňa. Nebol priviazaný a nikde nebolo vidno jazdca. Maťo sa chvíľu len pozeral, potom sa zo zvedavosti začal ku koňovi približovať. Predpokladal, že jazdec si odskočil za kríčky a hneď sa vráti. Lenže nikto neprichádzal. Maťo prišiel až ku koňovi a opatrne ho pohľadil po krku. No, ty si ale krásny koní. Kdeže máš jazdca? Ty si môj jazdec, zaerdžal mu do ucha kôň a Maťo stuhol s otvorenými ústami. Prosím? Opýtal sa nechápavo. Ty si môj jazdec, zopakoval kôň. Prepáč, ak nehovorím dosť jasne, tento horno-uhorský jazyk mi ešte úplne nejde. Maťo sa spamätal a napriek odporu svojho technicky rozmýšľajúceho mozgu odpovedal. No tvoja slovenčina je perfektná, len obvykle ňou kone nerozprávajú. Občas somári, pomyslel si na televízne noviny, ktoré už v ostatnom čase radšej nepozeral. Ani ja ňou obvykle nerozprávam, povedal kôň, ale po maďarsky by si mi asi nerozumel. Aha, takže ja sa tu rozprávam s koňom, ktorý strieda dva jazyky, krútil hlavou Maťo. Ešte viem aj trochu po nemecky, ale chýba mi prax, verstehst-du? Maťo koňa znova pohľadil. Dobrý koník, takže nie si hologram. Tak čo je toto za cirkus? No dovol, ja nie som cirkusový komediant, ale bojovník. Poviem ti to, čo potrebuješ vedieť. Zober luk a šípy, vyskoč mi do sedla a zvyšok ti poviem cestou. Máš na rozmyslenie 3 moje hrabnutie kopytom, povedal kôň a hrabol prvý raz. Maťov programovaním vytrénovaný mozog bleskovo vyhodnotil, že toto sa proste vyhodnotiť nedá, že tomu buď uverí, alebo nie. Idem, povedal, lebo túžba bola v tej chvíli silnejšia ako rozvážnosť. Správna voľba, pokýval hlavou kôň. Už si na koni niekedy sedel? Maťo zavrtel hlavou. Nevadí, spolu to zvládneme. Mimochodom, volám sa Vihar. To je po vašom výchor. Ja som Maťo a neviem ako na to. Vihar Maťovi poradil, ako vložiť nohu do strmenia, chytiť sa sedla a vyšvihnúť sa doň. Potom s ním klusal dookola po lúke, strelnice a vysvetľoval Maťovi, ako má vyrovnávať pohyby konského chrbta. Maťo bol učenlivý a po chvíli sa udržal dokonca aj na cválajúcom Viharovi. A teraz sa postav v strmeňoch, prikázal Vihar a keď to Maťo urobil, pustil sa do cvalu. Maťo sa spočiatku trochu kýval, ale napokon zvládol stáť v strmeňoch aj bez držania sa uzdy. A teraz sa drž, povedal Vihar, silno zaerdžal a postavil sa na zadné nohy. Hneď potom vyrazil prudkým cvalom z brány strelnice, prebehol po mostíku cez potok a uháňal po chodníku cez les. Kam letíš? Volal naň Maťo. Vybehneš na hlavnú cestu a zrazí nás auto. Nemaj obavy, odvetil Vihar, len sa drž a dívaj sa. Prebehli cez les, lenže namiesto do štvrte nových rodinných domov, ktorú si Maťo pamätal, vybehli do šírej, slnkom zaliatej stepy, kde len sem tam bolo vidno kríky a háje. Maťo si čoraz viac zvykal na pohyby koňa, vnímal rytmus jeho cvalu, až nadobudol pocit, že on a kôň Vihar sú jedno cválajúce telo. Vihar docválal až na breh rieky a neomylne našiel brod. Napil sa, odfrkol si a otočil hlavu na Maťa. Teraz je ten správny čas, aby si vyskúšal, ako sa strieľa z koňa. Najprv skúsime niečo ľahšie. Vyšiel z brehu rieky naspäť hore na širokú planinu a popri stromoch, ktoré rástli na brehu, kráčal pomaly po prúde. Odrazu zastal a potichu vraví Maťovi. Pozri sa naľavo dopredu, sedí tam taký veľký vták. On je ťažký, že ani poriadne nevie lietať. Skús ho trafiť, budeš mať večeru. Maťo sa pozrel tým smerom a naozaj zazrel vo vysokej, suchej tráve
sedieť veľkého dropa. No toho nemôžem zastreliť, ten je predsa chránený. A ešte by to bolo aj pytliactvo, a za to sa chodí do basy. Pytliactvo? To mi nič nehovorí. A kamže sa to chodí? Vypriešťal na ňo oči Vihar. Chránený vták? Kto by ho chránil? Však toho všetci len lovia a jedia. Ešte, že sa tak usilovne množí. Všetci jazdci, ktorých som vozil, tieto vtáky lovili, piekli a jedli. Len tebe nie je dosť dobrý. Počúvaj, akých jazdcov si to vlastne vozil? Nezaplietlo si sa náhodou s pytliakmi? Jazdili na mne 3 náčelníci jazdeckých húfov v armáde veľkého Atilu. Lenže všetci postupne padli v boji. A ja som bol ranený, pichli ma kopiou, ale vytrhol som si ju a utiekol aj s mojim náčelníkom, hoci tento teda neprežil. Maťovi začínalo dochádzať, že sa stal súčasťou nejakej zvláštnej príhody. Sedí na koni, hovoriacom témer spisovnou slovenčinou, ktorý vozil do boja bojovníkov hunského vládcu Atilu, ktorého celoživotnou zábavkou bolo napádať mocnú, avšak v tom čase už slabnúcu rímsku ríšu asi pred 1600 rokmi. V ruke drží svoj luk a svoje šípy a zadok ho bolí od natriasajúceho sa sedla. Toto fakt nie je sen? Tak sa vráťme k tomu, prečo si tu, vytrhol Maťa zo zamyslenia Vihar. Odmietaš loviť jedlo? Tak mi teda povedz, čo budeš jesť. Ja si nejakú trávu nájdem, ale ty? A na čo máš vlastne ten luk? Ja som športový lukostrelec. Vždy strieľam iba na terče. Nikdy som si jedlo nelovil, nakupujem v Bile a v Kauflande. Tuším, nerozumiem tvojmu spôsobu života. To akože športový lukostrelec neloví zver a nestrieľa ani po nepriateľoch? Na toto fakt ani konská hlava nestačí, ale nevadí. Aj hunskí chlapci, než sa stanú bojovníkmi, sa najprv učia strieľať na terče. Vieš, prečo sú hunskí bojovníci najlepší strelci na svete? Nie, pretože tí, ktorí nie sú najlepší, neprežijú prvú bitku. A tí, ktorí nevedia ani loviť, zomrú od hladu. A ty si na najlepšej ceste k tomu, takže dosť bolo rečí. Hen tam rastú divé dyne. Choď jednu odtrhnúť a rastopni ju tu na tú palicu. Maťo zlezol na zem a urobil, čo mu Vihar prikázal. Ten už hrabal kopytom a nespokojne erdžal. Tak sa hýb, nasadaj, či si mám pred tebou kľaknúť. Maťo sa tentoraz už sebaisto vyšvihol do sedla a Vihar odklúsal dobrých 20 krokov. Potom sa otočil smerom k dyni trčiacej na palici a povedal: A teraz sa ukáž. Pustil sa do cvalu do kruhu okolo dyne. Maťo založil šíp a vystrelil. Samozrejme netrafil. Žiadnym z 10 šípov netrafil. Vihar zastál a zatriasol hlavou. Tak, toto bude veľa práce. Bež si pohľadať šípy a už aj nech si naspäť. Matej rýchlo pozbieral šípy, našťastie ležali na povrchu medzi suchou trávou. Aj sa pri behu dosť zadýchčal, ale to už zase Vihar netrpezlivo erdžal. Nasadať a znova. Počkaj, musím spraviť protináťahy, chytil Maťo luk do druhej ruky a ponaťahoval. Čo to robíš? Slniečko ti uvarilo hlavu? Mračil sa na Maťa Vihar. To sú kompenzačné cvičenia, aby ma neboleli svaly a neskrývila sa mi kostra, kľudne vysvetľoval Maťa. Toto som teda ešte nikdy nevidel, šomral Vihar. Každý lukostrelec, ktorého som vozil, bol krivý a nikto sa nesťažoval. No práve, nenechal sa vyviesť z rovnováhy Maťo a dokončil cvičenie. Tak, môžeme pokračovať. Pri 3. pokuse Maťo zasiahol 5 šípmi z 10 a pri 10. trafil všetky. Potom sa zviezol zo sedla na zem a ťažko oddychoval. Vihar do neho štuchol nosom. Vstávaj, nemáme čas. Bež sa okúpať do rieky, nech sa trochu preberieš a ideme na ďalšie cvičenie. Maťo sa ledva vládal postaviť, ale ako si mu došlo, že takúto príležitosť nesmie premeškať. Zhodil šaty, behol do rieky a celý sa ponoril do chladnej vody. Čo je to za rieku? Zavolal na Vihara, ktorý si močil nohy obďaleč. Nekríč, tu za lesom je osada, netreba
aby o nás tamojší ľudia vedeli. Toto je jedno z ramien veľkej rieky, ktorá tečie ešte o kus ďalej. Voláme ju Duna. A nešlapkaj sa už toľko a hop do sedla. Tentoraz Vihar odbehol na 50 krokov od terča, otočil sa a pustil sa do cvalu rovno, aby prebehol popri ňom. Maťo vystrelil ponad Viharovú hlavu, druhý šíp však už nestihol založiť a už boli na druhej strane. Si pomalý, v bitke už by si bol mŕtvý, vytkol mu Vihar. Jeden šíp dopredu, druhý šíp nabok, zblízka a tretí šíp dozadu. Dozadu sa predsa nedá strieľať, tak sa neotočím, protestoval Maťo. Ale otočíš, nebuď drevený, zaerdžal Vihar a otočil sa smerom k terču. Maťo to naozaj dokázal. Keď slnko začalo klesať k horám na západe, triafal pri každej jazde spoľahlivo všetky tri šípy. No, vidím, že nejaký základ si naozaj mal, pochválil ho Vihar. Takto rýchlo to ešte nikto nezvládol. Bol by z teba bojovník, ba aj lovec, no keby ti nebolo ľúto zvieratiek. Matej mu chcel poďakovať, ale zrazu zazrel v diaľke troch jazdcov na koňoch. Máme spoločnosť, ukázali ich Viharovi. Ten znepokojnil. Naskoč a priprav sa. Teraz ide fakt o život. Skúsime utiecť, ale ak bude treba, neváhaj strieľať. Oni určite váhať nebudú. No do ľudí strieľať nebudem, nariekal Maťo, ale to už sedel v sedle a Vihar sa pustil do cvalu. Tak potom už neuvidíš svoju ženu ani deti. Netáraj a chystaj sa na streľbu, skrikol Vihar a uháňal po stepi. Ako skúsený bojový kôň menil nepravidelne smer a tak keď doleteli prvé šípy od prenasledovateľov, ani jeden netrafil. Traja jazdci sa blížili, už bolo vidno ich špicaté čiapky, ba aj veľké bajúzy na ich tmavých tvárach a zohnuté lúky s pevnými ramenami v ich rukách. Zavolám políciu, zakričal Matej a vytiahol z vačku mobil. V zápätí mu ho však jeden z húnov vystrelil z ruky. Maťovi došlo, že toto už nie je cvičenie a v hlave sa mu zobudil bojovnícky inštinkt. Pripravil si luk, založil prvý šíp a zvolal Vihar doľava. Kôň sa blesku rýchle stočil doľava a Maťo vystrelil. Zbadal, ako sa všetci traja bojovníci ukryli za telá svojich koní, avšak stredný z nich prišiel o čiapku, ktorú Maťov šíp odniesol. Vihar vyrazil opäť vpred, húni sa vyhupli naspäť na chrbty svojich krivonohých koníkov a doháňali ich. Pri druhom výstrele Maťo prestrelil jednému z bojovníkov tetivu. Bola to viac menej šťastná náhoda, ale zabrala. Luk sa prudko narovnal a štuchol strelca do brady tak silno, že spadol z koňa. Ďalší výstrel ustrelil bajús z húnskej tváre a to už bojovníkov prešla bojovnosť a zastali. Vihar však nie a uháňal ďalej. Spomalil až v lese na chodníku, ktorý Maťo dobre poznal a o chvíľu prešli ponad lávku a okolo chaty na strelnicu. Musím uznať, bol si dobrý. Tí traja darebáci neboli na programe, fakt nám išlo o život, uznanlivo povedal Vihar, otrel sa hlavou Maťovi o tvár. Ja tomu ale stále nerozumiem. Ako je to možné? Kto ťa poslal? Vypytoval sa Maťo. Čomu na tom nerozumieš? To je predsa zákon, povedal Vihar. Aký zákon? Prírodný? Či zo zbierky zákonov? No to neviem, čo je. Ja poznám len zákon silnejšieho a tým sa riadili tí traja fúzači na koňoch. Lenže zistili, že ani traja na jedného nemusia byť silnejší. A nad týmto zákonom je ešte zákon dobra a zla. Oni poznajú aj ten, ale myslia si, že s ním vybabrú. Stále nerozumiem, krútil hlavou Maťo. No proste, keď dobrí ľudia majú dobré želania, tak sa im raz splnia. A keď majú zlí ľudia zlé želania, tiež sa raz splnia. Ibaže im samým. No a, nechápal stále Maťo. No a nič. Ono ti to časom možno docvakne. Maj sa! Vihar sa vzopel na zadné nohy, vyrazil zo strelnice, odcválal cez lávku do lesa, odkiaľ ešte veselo zajaržal. A nezabudni na tie svoje protináťahy. Maťo uložil terčovnicu naspäť do skladu, zamkol a pobral sa po lesnej cestičke k autu. Toto musím povedať Jarke.
Zmyslel si, ale vtedy mu došlo, že stratil mobil, presnejšie, že mu ho z ruky odstrelil húnsky bojovník. Tak toto asi radšej nepoviem. Niektoré veci proste nevysvetlíš. Zamyslenie došiel k autu a než sa dovezol domov, stále sa mu vracali v myšlienkach dnešné zážitky. No konečne, že ideš, privítala ho Jarka. Zohrajem ti večeru? Áno, ďakujem, odpovedal Maťo a začal si pomaly uvedomovať, kde je a kým je. Dobre si zastrieľal? Opýtala sa ho Jarka. Hej, dnes mi to vyšlo tak ako nikdy doteraz, usmial sa na ňu Maťo. Dnes to bolo fakt super. Normálne lukostrelecký zázrak. To som rada. Vieš, ja sa teším, že si šťastný, lebo ja aj deti sme šťastní, že ťa máme, povedala Jarka a pobuskala ho na zarastenú tvár. Ďakujem, Vihár, povedal potichu Maťo, usmial sa na prekvapenú Jarku a pustil sa do jedla. A teraz dobrú noc, milí dospeláci. Stále fandím indiánom proti bledým tváram. Strieľam z luku s kamarátmi, darebác a stvár.